Účtovný proces, ktorý predtým trval niekoľko dní, teraz trvá len pár hodín. Aké problémy ste riešili pred nasadením aplikácie Fakturko? Viedol nás k tomu výrazný nárast fakturácie a prijatých faktúr. Stáli sme pred rozhodnutím, či posilníme účtovné oddelenie, najmä niekoho, alebo to vyriešime procesne a účtovníctvo automatizujeme a digitalizujeme. Predtým sme to robili absolútne tradičným spôsobom. Kolegyne ručne prepisovali údaje do účtovníctva. Mnoho dokladov sa tlačilo a zakladalo do šanónov. Schvaľovanie prebiehalo fyzicky obehom dokladov medzi schvaľovateľmi. Celý proces bol zdĺhavý, administratívne náročný a generoval mnoho chýb. Hľadali sme riešenie, ktoré by vyriešilo všetky tieto požiadavky a hlavne bolo schopné prepojiť sa s našim existujúcim účtovným systémom MKsoft. Fakturko nám toto riešenie ponúkol. Aké výhody vám priniesol prechod na systém Fakturko? Jednoznačne zrýchlenie obehu účtovných dokladov a fakturácie. Predtým trvalo jednotky dní, kým sa doklad dostal do účtovného systému a spracoval sa. Teraz sme v radou hodín. Schvaľovanie prebieha online, odkiaľkoľvek a kedykoľvek. Nemusíme nič tlačiť, zakladať do šanónov ani chodiť na poštu. Ušetrili sme veľa času, veľa chýb, dostatočné administratívne náklady. Ako prebiehala implementácia systému Fakturko? Z tohto kroku sme mali najväčšie obavy, ale realita nás milo prekvapila. Tým ľudí z Fakturka s nami najprv vykonal analýzu našich procesov a špecifik našej prevádzky. Následne s nami prebral jednotlivé kroky implementácie. Podpora bola príkladná. Otázky a problémy sa veľmi rýchlo vyriešili. Ak bolo potrebné niečo nastaviť pre naše potreby prevádzky, úpravy sa tiež vykonali veľmi rýchlo. Implementácia bola rýchla a prebehla hladko. Ako hodnotíte aplikáciu Fakturko s odstupom času? Hodnotím ho jednoznačne kladne. Zmena pred a po je takmer neporovnateľná. Faktúry sa elektronicky vyťažujú a automaticky prepisujú do účtovného systému MKsoft. Následne sa elektronicky archívujú na dvoch miestach, v našom systéme MKsoft a v elektronickom archíve Fakturko. Ku každej faktúre je auditná stopa, kto kedy dokument schválil, kto kedy zaúčtoval. Účtovníci majú ďaleko väčší prehľad o procese obehu účtovných dokladov. Celkové zlepšenie je výrazné. Výrazné zníženie chybovosti, zrýchlenie procesu, ušetrenie administratívnych nákladov, väčšia kontrola celého procesu obehu účtovných dokladov. Čo na Fakturko hovoria vaši kolegovia a kolegyne? Maximálna spokojnosť. Kolegyne si to chvália, čo je najlepšia odozva, že radoví ľudia, ktorí s tým denne pracujú, sú spokojní. Nasadenie systému bolo veľmi rýchle. Ľudia si na zmenu zvykli veľmi rýchlo, hovoria o tom, že zmena je dobrá. Hoci sú ľudia všeobecne proti zmenám, ak je riešenie funkčné, prispôsobia sa veľmi rýchlo. Všetci sú spokojní od asistentiek cez fakturantov až po účtovníkov. Úspora času je obrovská a neporovnateľná s pôvodným systémom. Komu by ste Fakturko odporúčil? Rozhodne všetkým firmám, ktoré sa chcú niekam posunúť a automatizovať a digitalizovať účtovníctvo. Ak to robíte ako my predtým, manuálne prepisovanie dát, zakladanie do šanónov, fyzické schvaľovanie dokladov, tak vám systém Fakturko ušetrí veľa času, problémov a chýb. Ušetrený čas môžete venovať hodnotnejším činnostiam, ako napríklad rozvoju vášho podnikania. Keby by ste mohli, implementovali by ste Fakturko skôr? Historicky vzaté, pred rokom a pol sa začal objavovať trend digitalizácie účtovníctva a určite by sme do toho išli skôr. Skúšali sme aj iné systémy, ale nikto nebol schopný ich bez problému implementovať a napojiť na náš systém MKsoft. Až Fakturko nám toto riešenie ponúkol. Napojenie prebehlo bez problémov. Dôležité je aj to, aby vyťažovanie faktúr fungovalo takmer na 100% dobre. Takže by sme do toho išli skôr, ale nenašli sme na trhu iné vhodnejšie riešenie. A čo vy? Ste pripravení na digitalizáciu vášho účtovníctva? Fakturko, váš partner pre efektívne digitálne účtovníctvo.